10.5. piatok. Pol 10. a akurát sa chystám do štúdia, kde si idem pripraviť stencil, lebo zajtra vyražame na moju prvú súťaž taterskú do Popradu. Máme pripravený brutálny dizajn. Idem tetovať kolegu Milana na bok lítka. Budem súťažiť v kategórii line work. To znamená, že nemôže byť použitá žiadna iná ihla, iba liner, hociakej hrúbky. A máme pripravený realistický dizajn, takže vzhľadom na to, že tí tatery, ktorí sa špecializujú na realistiku, tak predpokladám, že budú zaradení alebo budú súťažiť v kategórii realistik, kde môže použiť aj magnumy a shadere. Tak myslím si, že s realistickým dizajnom v kategórii line work by som mohol mať celkom šancu. Ale tak uvidíme, idem tam hlavne kvôli skúsenostiam. Ideme si to užiť a teším sa na tú komunitu, bude tam približne 100 taterov, takže bude sranda. Zajtra o 5 ráno vyražame, ideme pobaliť veci do štúdia, čaká nás 2-hodinová cesta zajtra, ale to všetko uvidíte vo vlogu. Sme ready. Všetko je zbalené, stencil pripravený, vybrali sme veľkosť, vytlačil som si to cez Brother, termotlačiareň. Naložili sme to všetko do auta a mali by sme byť ready. Máme za 10 minút pol 7. Tu sme na ceste asi hodinku a pol, hodinku štvrť a akurát stojíme na pumpe Malý Šariš, takže už len cca pol hoďka do Popradu. Skočíme na mekač, dáme raňajky a ideme do haly. Začína mať trošku stres, lebo včera, jak sme vytlačili ten stencil, tak je to na 2 a 4 a máme na to 6,5 až 7 hodín. Takže bude to akože len tak, no dúfam, že to stihneme. Chcel som vám ešte vysvetliť, ako funguje vlastne taká súťaž, lebo veľa aj zákazníkov, keď som im spomenul, že ideme na súťaž, tak sa ma pýtalo, že ako to vlastne všetko funguje, že či tam už ideme s hotovou pracou a budú to tam hodnotiť ako hotovú pracu, alebo či tam budeme tetovať na mieste. Takže funguje to tak, že tater sa registruje, zaplatí nejaký registračný poplatok,
V tomto prípade to bolo 100 €. Dostane nejakú stanicu na tetovanie, nejaký stanok. No a sú tam rôzne kategórie, ako napríklad realistika, farebné tetovania, potom line work tam je, v tejto kategórii budem i zaradený. A zoberie si zo sebou modela, tater, a môžu tetovať hociaký dizajn s tým, že musia dodržať nejaké pravidlá, ktoré sú zahrnuté v danej kategórii, a podľa toho bude vlastne hodnotiť porota. Hodnotiť sa bude placement, ako boli dodržané tie pravidlá a celkový dojem z kerky, technické zvládnutie a podobne. Takže každý rozdá svoje body s porodcov, no a potom sa vyhodnotia prvé 3 miesta. Prvé 3 miesta sú hodnotené v kategórii. No a potom zoberú sa všetky prvé miesta zo všetkých kategórií a z tých prvých miest sa vyhodnotí Best of Show. Jeden tater vyhral vlastne Best of Show. Takže tak. Ešte je tam potom aj ten hlas ľudu, nie? Ešte je tam hlas ľudu, je tam kategória, ktorú hodnotí vlastne organizátor. Takže tak. Takže ja mám už po súťaži, už je pár dní po súťaži a chcem vám to zhrnúť, ako to teda bolo, lebo vôbec som nestihal natáčať počas tetovania. Nebol na to čas, chcel som byť plne fokusovaný na prácu. Takže prišli sme tam okolo 8 do haly Arena Poprad, nádherné miesto. Registrovali sme sa, pridelili nám stanok, pripravili sme si stanok, reklamné materiály, banery, nálepky sme rozložili, vizitky pre ľudí a podobne. Následne sme obtlačili stencil a išli sme na to. Začal som tetovať asi okolo 9. A na tú kategóriu, do ktorej som mal pôvodne ísť, pozor, pôvodne ísť, bol čas 6,5 hodinky, takže do 15:30. O 15:30 bol deadline a o 16:00 mala byť prezentácia prác pred porotou. No ale od 2:00, keď už sa malo registrovať do daných kategórií, tak som videl, že proste nestíham to dokončiť do tej 15:30. Tak som sa registroval do realistik kategórie, lebo tá realistik kategória mala viac času. Deadline bolo 18:30 a predstavenie pred porotou bolo o 19:00. Takže som išiel do realistik, aby som stihol dokončiť dizajn. No ale tá realistik kategória bola proste nabitá brutálnymi tatermi. Ťažká konkurencia. No ja som si ani pri registrácii vôbec neuvedomil, že tá realistik kategória zahrňa aj farebné realistiky. No ale proste musel som to risknúť, lebo chcel som to dokončiť, nechcel som ísť nedokončenou kerkou. Dokončil som to okolo 17:00. Medzi tým som ešte bol popozerať ostatných taterov, čo robia, na čom pracujú. A už vtedy, jak som videl tie práce realistické, tak som tušil, že proste asi to nevyjde tento rok. A 18:30 bol teda deadline, o 19:00 začala prezentácia prác pred porotou. Milan išiel s našou kerkou pred porotu, pozreli si to, obodovali to a potom vlastne obodovali všetky ostatné práce, aj v iných kategóriách. Takže sme tam čakali približne do 9:00. O 9:00 bolo vyhlásenie všetkých miest vo všetkých kategóriách. A bohužiaľ, ako som povedal, tento rok to nedopadlo. Nezobrali sme žiadne miesto, ale môžem si za to sám. Proste som si pripravil dizajn, ktorý som časovo nestihal do kategórie, do ktorej som pôvodne chcel ísť.
ale nevadí, super skúsenosť, som rád, že som tam išiel, bola to moja prvá súťaž, takže tak. A ešte by som chcel dať shoutout organizátorom štúdio La Casta za super organizáciu, super sprievodný program, shoutout aj ľuďom, ktorí prišli, ktorí sa zastavili. A ak ťa zaujíma, ako vyzerá, ak ťa zaujíma fotka mojej práce súťažnej, tak si pozri môj Instagram Ihino a zanechaj mi like pod toto video, odber a teším sa na ďalšie videá. Vidíme sa. Peace.